Ste prijebani obidvaja, ty ma začínajú ty. Však som ju tam dal. Vandu! Dole to jeden. Tu máte open. No, tak... Tam ju máš. Piči open, ďalší. A tak lebo tu mi dajte Vandu do piči, nech môže tam robiť damage. Dobre, dal nech som ju takto tam. si to. Kofi, chod tam. Chod tam, Kofi. Ja som ju tam dal a oni ju takto zničili. Ste Vardo ma... Na báze? Dávaj, zabij ho. Zabij ho za toto. Zabij ho za toto. Nemôžem mať moku. No dole to hráme, toto bude ešte comeback, ty. Jo, určite. Ty kamo, toto nebudeš robiť. Trápny. To si nevidel, jak som vydoďoval Magio teraz, jaký ja mám movement. Trápny človek. Kde je after. Kde je to ten Viktor? A ty mu dávaš za to pecky? Ja vím, Kajo. Ja mu dávam, ale tak... To sme ani na to nemyšli. Ty ešte buď vieš, hej? Ja som to ešte 5 minút si zmrtvý. Dobre, máme mi tu za to. Porazený. A môžeme draka začať. Nie. No. Nie, počkaj, ja ešte pomôžem nám. Ešte. Nice. Kámo, tu... To dajú. Ty kokot. To trafil som. Ja tam idem aj tak. Aj tak tam poviem. Dobre, mne by už ešte mám 15 sekúnd. Chlapci mňa zospol porazí. Lukáš. Mám ho. Nice. Ježiš. To už fajtíme. A ešte aj to tu jebneme. Ježiš, to je rakovina. Ježiš, to čo? Tak ich šikanujete, hej. Pána boha. Hop. Ja by som to... Poď. Joj, aj zle. Aj? Ešte to tu kúpime. Ja sa neviem. Áno. Áno, pohľad jednu škýrka na dobič. Dobre, ja toľko kantorom to mám robiť so svojím kultou. Ježiš, to má krvný. Ja prečo? Počkaj. No, treba ho ti doma. Tak tam mám žádno. Rando, mám ich na ňo. Ide, Čakaj. Ide na za koľko? Na dve. Ja to jedno. Pičovina, ako. No, jen tá piča. Nemám mečku. Dajú mi jeden tam. To piči. Nic než. Aj ti povedom, ako koľko dajú to. No, ešte prosím. No už máš komu? Pozri. Jebal ty kokot. Ste na? Piča. Ja to mám sa ešte. Nemôžem.